Čákyho záhradníctvo ožíva aj vďaka aktivitám občianskeho združenia Náš prievoz. Dlhodobým cieľom jeho členov je vrátiť život do zanedbaných skleníkov, ktoré roky chátrajú. Paradoxne však dokážu vytvoriť priestor práve novému životu. Cieľom pripravovaného projektu je preto prinavrátiť skleníkom ich pôvodný účel a využiť ich ako domov pre nechcené kvety. Ono je to tak, že niekto má taký ten dar, že vidieť v ruinách potenciál a potom sa toho nejako tá myšlienka, že sa s tým dá niečo urobiť viacej, že sa to aj zhmotní. Tá zeleň, to pestovanie, alebo respektíve starať sa o rastliny, alebo byť v prírode, aj keď nie idete úplne do lesa, ale vytvoríte si tú prírodu niekde v blízkosti svojho domova, je veľmi... Pôsobí to dobre na tú dušu aj na telo. Tento zámer sa pomalými, ale o to istejšími krokmi darí naplňať. Občianske združenie Náš prievoz organizuje brigády v pravidelných intervaloch a tak sa členom vlastnými silami darí zveľaďovať roky schátrané skleníky a ich okolie. Bojovať však neraz musia aj so silou prírody, čo prejavuje aj ich trpezlivosť. Som tu v podstate asi 3., 4. krát a momentálne triedíme všetok možný druh odpadu. Od umelých môd cez keramické, nejaké sa tu ešte zachovali kvetináče, ktoré sa niekedy zídu. Keď skončíme každú brigádu, tak vidíme kus práce, ktorý sme odvedli a teší nás to. Na druhej strane, pokiaľ sa vrátime o mesiac alebo o 2, tak občas mám taký pocit, že sme tam, kde sme boli, ale nie je to také strašné, lebo ako keď ste tu boli na začiatku, tak ste videli, že v tých skleníkoch boli stromy, ako je hrubé 20-30 cm, ako je, takže určite je to progres a keď vidíte, viac ľudí sa pripája, takže to pôjde asi rýchlejšie potom. Keby ste tu boli prvýkrát, tak skleníky nebolo vidno. To bola zelená húština. No a problém je jediný, že príroda je silnejšia ako my, pretože tie drobné, čo som odrovnával ráno, to je už 3. generácia toho, čo sme začali, čiže vykopate, ale stromy sú silnejšie a po 2 týždňoch sú tak vysoké. Takže je to boj s prírodou. Účasť dobrovoľníkov sa však zvyšuje a myšlienka vzbudila pozornosť aj v súkromnom sektore. Sa nám podarilo získať diesel agregát, vďaka ktorému vlastne vieme robiť so silnejšími pílami, tak vlastne aj sa to urýchli dosť tá robota. Takže to bol sponzorský nie dar, ale vlastne v rámci takej výzvy sme zareagovali a firma, ktorá sa zaoberá zateplovacími systémami a omietkami, nám vlastne vybrali viacerých a jedný z nich sme boli aj my, takže nám vlastne prispeli finančne. Je to trošku ťažšia situácia, pretože my sme v podstate nájme, ale veríme tomu, že aj mestské časti, aj magistrát, aj verejnosť si to zoberie trošku za svoje a ocení práve takéto aktivity pre tú verejnú činnosť. Do konca roka sa uskutoční aj ďalšia brigáda. O ich organizovaní občianske združenie v dostatočnom časovom predstihu informuje na svojej webovej stránke, ako aj sociálnych sieťach. Pozvaní sú na ňu všetci, ktorí majú záujem prinavrátiť do tejto časti Ružinova kúsok oázy života a pokoja. Pre TVR Veronika Vasilková.